Anglické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 13. novembra 2023, ráno o 10. hodine, 30. minúte stredoeurópskeho času nastane novolunie. Luna, Slnko a dokonca aj planeta Mars sa budú nachádzať v jednom bode a v znamení Škorpiona. Je to vodné znamenie a patrí mu 8. astrologický dom, dom smrti. A teraz nemyslíte hneď na to najhoršie. Ale môžeme myslieť na našich predkov. To, čo oni nezvládli, tak sa to prenieslo na nás. Tak porozmýšľajte nad tým, čo sa vo vašej rodine sa neustále opakuje a skúste urobiť nápravu. Skúste rozmýšľať a konať inak, ako to robili oni. A týmto zlomíte karmu. A viete, čo sa hovorí? Tam, kde niečo končí, tak zároveň aj začína. Toto novolunie bude trošku také dynamickejšie, o to sa postará planeta Mars. V Škorpiónovi sa cíti doma, je plný energie a bude chcieť všetko hneď teraz. Takže energie budeme mať k rozdávaniu. V najbližších dňoch to budeme mať také hektickejšie, ale nič také, čo by sme nezvládli. A poďme sa ešte spolu pozrieť na to, čo nás ešte čaká. Treba byť veľmi opatrný, ak chcete niekde investovať. Totižto niekto, možno aj nejaký kamarát, známy, dobrý priateľ, vám ponúkne voľaký dobrý výhodný obchod, ale v konečnom dôsledku by to nemuselo dopadnúť podľa vašich predstav. Takže na investovanie teraz nie je vhodné obdobie. Takisto žiarlivci budú mať náročné obdobie. Jednoducho budú vystavení skúškám. Nemôžeme niekoho vlastniť, nemôžeme za niekoho sa rozhodovať, lebo sa to otočí proti nám. Ak máte problémy s dieťaťom, tak teraz vesmír ukazuje, že treba zaujať iný postoj. To, čo máte zaužívané pri výchove, neplatí. Hľadajte iné riešenie. Niečo kreatívnejšie. A keď budete tvrdohlavo nastojiť na tých svojich praktikách, či už je to výchovná metóda, alebo budete nastojiť na tom, že podľa vašich predstav má napísať tú domácu úlohu, tak to platiť nebude. Narazíte na tvrdý odpor. A v konečnom dôsledku ešte môže byť, že pani učiteľka alebo učiteľ skritizuje vašu snahu. Po zdravotnej stránke to nebude nič také hrozné, preto lebo naozaj pocítime taký príval energie, tak nemusíte sa báť voľakých takých zhoršených stavov. Okrem toho, že teraz tu máme také chrípkové obdobie a veľa ľudí mi volá a pýta si radu. A moja rada jednoznačne je taká, že nepite čaj s citrónom. A prečo? Preto, lebo keď máte hlieny, tak treba ich dať von.
a kyslá chuť sťahuje tieto hlieny smerom dovnútra. Oni sa tak zmrštia a telo ich stiahne donútra. A potom sú ťažšie odstraniteľné. A ako tie hlieny treba dať von? Napríklad úplne super je skorocelový čaj. Takisto tymián pridávajte vždy do jedla. A reďkovka. To je jednoducho zázrak na rozpúšťanie hlienov z horných dýchacích ciest. A reďkovku môžete pridávať do polievky, ale takisto môžete nastrúhať, podusiť a podávať to ako prílohu. Môžete to užívať aj ako prevenciu. Tak preventívne. A veľmi by som vám neodporúčala teraz sa nadopovať s C vitamínom, ale preventívne môžete konzumovať kyslú kapustu. Paradoxne, kyslá kapusta nie je kyslá, aj keď chutí kyslo, ale je to fermentovaná zelenina a posilňuje to imunitu. Tak prajem vám krásne novolunie, pevné zdravie a teším sa na vás na budúce. Ahojte! Magické podcasty.